Ти на мене сполягни, Сіме, я ніця не бою. Так, як ото видиш, тісно шлі Януша, так буде мой сусед директором в Коцуркове, лебо з насами лелкам годеря пилантот едет аланьомра. Амінта мадярмунджа. Але ви вжди ем вашу мадярчину меліете. А я са до того танко розумію, ако гуз до піва. Правда, не розуміє тен, хто не викрочил з Коцуркова, але розуміє без, хто був в Мішковці на вандровке, алебо во великом Варадіні, над Варадон. Амінта мадярмунджа. Я поведам, же наш пан сусед з замилованими очами по нашій Аничке стріля, чи ма розумієш? А вона би тушим теж проти тому не була, кеби то щастя Мартинка поткало. Ет со ані мінца, сто ані інакше не буде. Ну, кен не буде тен, буде імені. Але слішать, же ма акісі турчан, а чи так, в'яць ако пол конвенту по своєй страні. Я будем за суседа бойовати. Йой, але же са понагляйте, як маєте, видіть, ако са то всетко угрнком до конвенту валі. Поглядай мі, фія мою, трстєнцю. А ту є, ту матіця. Добре, обавала сам сама сусе, же ви улетіте. Хтела би с вами дві три слова приговорити. Але же накратце, сонце і дасон, лебо ако видіте нога в стрмені, лора катона амінта мадярмонія. Словічко сонце дурам, лебо од вас много зависи, чи ма розумієте? Іртам, ако би сам не розумів, лен то, що сме з моєю старою пристали о вашому Мартинкові говорити. Ак би он не мал надіє, теда ніякий компан, ай, кеби са бол своєму ремеслу в самом прешпорку. Вивчив. Сусідка, не самі спорядьте на мого тіснуша. Ну, ведь віємо, що робіме. Ну, чи ма розумієте? Ну, розумієте. Мій мати са домніва, що не віємо, що самі за хребтом робі. А ваша Анічка, яку сум познала, не бочі, о не. Чаглашан, лен, аби сме в гамбе не зостали. Наша Анічка сама хоче п'єць достати, так? Пам, Богу смішно! Мігай! Ви женісті сама зведаву, здав вам теда здаліка знамені, ако са та комедія скончила. Зле чи добре, ак поставім клобук такто, двома рогами напред можете нос овесіть паклі, але єден рог узрієте Вікторія! Мартин звітязів! Іштен гозаток! Фія їм! Щасливе! Я сам усім подаляку. Ну і відтераз прийшло на ум, що су колаче в пеці. Упечі са нєколько маковнічкова, тварожнічкова, ми ти наші хлопці на празду не прийшли. Ну, але нічого не мешкайте, пані сусіда. А скутку ма за сету маті. Чуже лепшого себе я при мого єдиначчика прихистала? Takže je to veľa pravda, že sa všetko k tomu Turčanovi nachýlilo. I tomu nájdeme spôsob. Máme pre ňo pani rektorku. Ak príde s mojim synom, máme vtáčka v klietke a potom sa nahľadíme, či mi uletí. No. Ale čo tá treperenda sem tam toľko behá? Bari si aj ona zubilo strina toho nového rektora. Ja neviem, kde to dievča toľké časy trčí? Anička! Anička! Čo mi už toľko kričíte? Ako by ste hluchú dzeru mali na obe uši. Ale vedle na chvíľku, srdce moje. No veď sa to teba viac týka ako matky. A či vieš, že dnes majú voliť nového pána rektora? Čože mňa do vášho pána rektora? Pre mňa môže byť i kňazi rektor. Ja ani jedného, ani druhého nepotrebujem. Jaj, prosím ťa, ba keby si do sveta netárala. A čo keby to šťastie nášho suseda potkal? Veľ sa nastáva, že ja neviem o vašej známosti. Študentská láska ako pánska na zajačom chvoste. No, otec prisľúbil, že bude rukami i nohami za to pracovať. A na ňom v konvente mnoho záleží. No a čo sa Martinka týka, keď sa dostane do hniezda, i samičku si vyhľadá. A tu iste ho susedov nájde. Vám by ste zostali. No, ja ti len toľko poviem, že od dnešného dňa sa môžeš považovať za pani rektorku. Dobré ráno, pani kmotr. No, dobré ráno, opoludní. Tak čože, akože? Čože, preca to šťastie. Či niekoho z našich, či to odkud sa? A kňaz, že sa ako držal. Ženy, pre pána Boha, vy človeka vašimi otázkami o rozum pripravíte. Už ale, veru o deviatej sa už mohlo dať čo pokonať? Prosím za slovom.
O hodine 9 sa ešte pánu inšpektorovi nebolo zalúbilo teplé hniezdo. Opustíte, my ako blázni čakáme a čakáme. Mňa poslal pán Aťa Mešter, aby som mu tú tabačnicu vyhľadal, že ju vraj v tom starom kabáte zapomenul. Bože môj, ten človek si aj hlavu doma zapomenul. Jo, ale prečo máte? Čomu, že sa môžeme od slavného konventu úfať? Vy, pani Vo, choďte ška ničomu. Všetko sa to šali za tým reptárom. To by veru neslúžilo mestu na pochvalu. Svojho povrhnúť a cudziemu chleba dopriať. No, zjať chleba, deťom a vrhnúť štenia tam. Či tak, pani Kmotra? No, my takého rektora nepotrebujeme. Že vrej má neslychanú pýchu. Aj, že je veľký Ihorenos. To by mu zle poslúžilo. A ja som počula, no. Asi si od statočného človeka. Len ho nechcem menovať, že veru tiež na zem nevyleje. To si vzal plány obyčaj budúci, pán rektor. Spev suší hrdlo a to sa musí ovlažiť. To je neslída tá lož. Ale vidia, len to hovorím, čo som počula. Bože, uchovaj, že by mu ja nadstivu. No to sú všetko daromniny. S Bohom. No s Bohom. Sánky s vozom, to najhlavnejšie by som bol zapomenul. Aby ste vraj do toho pintového lampáža svetla prichystali toho po 20-tníku. Ten bude tak dlho lampáž mať, až bude tma ako v rohu, že mu ani všetky debrecenské jarmoky nemusíš. No, po konvente sa ešte zastavím na oka. No, dobre. S lampášom posvietiť. Ó, veď ju veľmi rád posvieti, keď nemusí sviečky. Prišla vás služka domov volať a pásu se domov, že ste mu vraj kľúče odniesli. A že vraj nemá sviatočného klobúka do Nikdy, ale nikdy nemá človek pokoj. No, ten tabačnicu a ten zase klobúk. Ja tuším s pánom inšpektorom do konventu ponáhľa. Pani matka se, pani matka tam. A ja mienim celkom iné strany, Tatiana. A keď mám pravdu vyznať, mne sa ten Turčan počína páčiť. Ach, ja by som pre moju Aničku taký pokojný život vynšovala, kde by mohla bez tvrdej práce poctivú živnosť mať. No ale od nej bude Biblia, alebo tvá nosius, musia byť čižmi so strohami a šabľa pri boku. Radšej nech zostane ako vrba, ako by som ju mala dať niekomu takému chudiacovi, čo nemá ani vola, ani osla, ani ničoho, čo žijeho je s punktom. Už či chcete, či nechcete, zase ma tu máte. Teší. On s dovolením musím do kuchyne. No čo to dievča tam vymajstruje? Kázala som jej makový halušiek prichystať. To je najobľúbenejšie jedlo mojho starého. No a potom aj toho šibala jednička očakávame. No to... Tak prepáčený, Táto treperenda zdá sa medzi dvomi stolicami sedí. Myslí si, ak môj sused zvíťazí, Anička má hotového muža. Ak prepadne ten, bude druhý. A už ji všetko tak nastrojila, aby sa ten Turčan u nej obsalašil. Ale jej prejdem cez rozum. A tá jej druhda sa sklame v nádeji. Poďakovala by som sa za takú nevestu a Martinovi by som radšej oči vylúpila. Prosím za odpusti. Prosím za odpustenie. Anička kam si odbehla a načeliať, aká je dnes, sa nedá spojnúť. Nie, nie, jedno tak ničomné ako druhé. Mnoho pláce, málo práce. A tie jazyky, tie parády. Halušky by už boli hotové, ale som chcela aj sviečkovú pečenku prihotoviť. A nemôže sa jej človek dosť na špiku? Nie. Tí naši mesiari samé staré kramy zdierajú. A naši páni nedbajú, že i mešťanov zdierajú do dobrej vôle. No veď vieme, kto pri takom hospodárení sa dobre má. On má dozaista každodenne kus dobrého mesa. V sobotu večer na vlastné oči som videla, vliekol mu učeň volový jazyk. Ja vám viac poviem. Dnes ráno sa mesiar mu niesol na plesi o celý bok slaniny. Čo? A tak sa mi zdá, že veľmi lacno. Ja, čo len tí naši tak dlho vysedávajú? Veď už môli 10 rektorov vysedieť. Zhovejte, pani matka, už sa blíži k poludniu a sú tam mnohé zdravé žalúdky, čo sa ozývajú, len čo 12 sa udelila. Ja sa nemôže človek dovolať. Kričím a kričím, že sa už konvent rozchádza. Čo? A vy čo tak hlasno rozmlúvate, nič nepočujete. Tak, v skutku. Ja len keby som mohla v tom húfe Jánoša dozrieť. No, ako tie jeho rohy vyzerajú. Jaj, zle je. Dva rohy. Už je po radosti. Toho som sa hneď obávala. Dva rohy? A ja ani jedného nevidím. Ani som nikdy nevidela rohy na jeho hlavke. Či vidíš, či nevidíš, Martin prepadol a my sa musíme ta obrátiť, skadiaľ vietor zavie. Tak. No, a čože sú to za rohy? Čo ste z konventu priniesli? Však ja ti hneď rohy postavím, marš po svojej
práci. Čo ťa nepáli, nehas. Ktože zvíťazil? Kto? Ja, komu pán okremu všetci svätí. Aj však ho bude pán schudobiť znať užiť. Na môj dušu, 100 000 raz radšej zostanem pri svojom protivnom remesli, než aby som sa mal pre takým pánom z Hladovic krčiť alebo plaziť. Pani Kmotra, sused prepadol. A či mne na tom záleží, či Martin zvíťazil alebo prepadol? Ale pani suseda ovesí nos, keď sa presvedčí, že nix draus. Andialom et spindbord a korčmarul. Pimport a pimport, len aby nás to vaše pimportovanie o zem nehodilo. Halkašne frfoc a prinezve. Oj, div, že by o toľkého kriku hrtan nezhorel. Ej, veru ho nezaškodíko, mám urám trochu ochladiť a ovlažiť. Sánky s vozom, to je zabiják. No. Ja nečakám, čakám, čo to bolo v tom konvente, ale slova sa od vás nedočkám. Komá Murán, od 15 rokov chodím do konventu, ale takej vojny som ešte nevidel. No ale ako tá voľba dokonala? Turčan, nech si v Turčí hniezdo hľadá. Ten kričal, čo sa včera z tej poloročnej vandrovky domov vrátil. Ale aj vy ste celým hlasom kričali. Vedaj mi svoje deti máme a nech naše deti našich chlebom živí. Bolo tam aj smiechu dosť. A to že mali pravdu. Aj, ale mne veru nebolo do smiechu, keď môj pán sused, čo do Kucúrkova privandroval, začal sa rozkrikovať, že on suseda odkunde sa vyvolí. Zasa, že mal potvorgovom. Len aby som sa ja potvorgovom domov nevrátil, lebo by ma moja stará pekne privítala. Na vaše zdravie a na môj úžitok. Na zdravie budúceho pána rektora. Na to sa aj ty napíš, drága Felešígem. Mám piť a neviem, na či je zdravie. Počkaj, počkaj. Ja si tuším, blázna zo mňa robí. Hneď ti všetko porozprávam, ako keby si sama tam bola, sedela, všetko počúvala. Hej, veď by veru neškodilo, keby sme i my ženy chodili do vašich konventov. Ha, ako vravel nebohý pán farár. Pán Boh mu daj veselé z mŕtvych vstanie. Ten mi to krásne vieš prikobal. Mulier taceat in ecclesia. To znamená, aby sa žena do cirkevných vecí nemiešala. Ale dala pozor, aby jej zápraška neprihodila. Tak počúvaj. Dominus spektabilis de chudobice sa napokon priklátil. Hej. Posadil sa, popozeral vúkol a vúkol, šňupol, kýchol, otvoril ústa a predložil slávnemu konventu, že si ideme nového rektora voliť. My sme nadstrčili uši a... Ako zajace, ako zajace. A sotva, že jeho milosť začala perorovať, hneď bolo vidieť, že aj on z Turca pochodí a že mal mnohých odkundesov na svojej strane, to mohol aj slepý vidieť. Hneď sa... Všetko zbúrilo. Každý chcel hovoriť naraz aj desiatky. Trma, vrma, šiky, miky, pro et contra larma. Vždy väčšia a väčšia. Dím, že sme si do vlasov neskočili. Diktom, faktom vykričali za rektora, koho si chudobice a tí odkundesi vinšovali. Že ale kože vykričali? Eč so ani mincás v našej škole sa turčianská repka zaseje, či ma rozumieš? Ach, teda Turčana ste si zvolili. No, ale čo na to povie naša suseda? Čo sa mňa týka, ja som pravda za suseda bojoval. Nemigas? Igas. Dekite hetrola, oproti tak mnohým, ani celá poctivá cecha nebola zvíťazila, ale nič to za to. Ak bude statočný človek, nedbám. Tak. Len nech vie na pohrebe árie. A na zelený štvrtok lamentácie pekne spievať. Tak, to chlapa spróbuj, ja však som medzi nami vyprúsi. Na Boži, ale nie tak oči iskrili, aby som vás skutku domov poslala. Je, ti som nepovedal, že mi lamentácie spievať bude? Ešte jednu na rozchodnú. A ja pijem bez plného pohára. Na zdravie pána rektora. A na našu pani rektorku. Jaj, Kmotre, vy ste veľký psisko. Veď viete dobre, že moja panička... Bude, pani rektorka, bude. No, ďakujem za akomodáciu. No, a či po obede, či viete? Či ma rozmýšľate? Jo, les, jo, eba, kinem, vyprevať pána Kmotra. Jo, či ma rozmýšľate? No. Vy ste bez pochyby vylačnili, János Mešter. Mákož galuškát na to víno,
Pán Kmotor ma na karty, na klobásy invitoval. Kolbásra a minta maďar mondia. No tak si len chodte na tej kolbásra a minta maďar mondia. A ja si za ten čas všetko dám do poriadku, čo treba. Jo, Lelkem, jo. Dnes alebo zajtra prídu naši kompani a s nimi bez pochyby aj pán rektor. Ak príde s Janíkom prosto k nám, tým lepšie. Ale ak do susedov bude mať aspoň toľko rektorskej statočnosti, že sa aj do môjho chatrného prípitku uponíži. Pozor, suseda má za ušami, maj sa na pozore. Mohla by si ho na tanier polievky invitovať. Hľaď teda fiam veci tak usporiadať, aby sme v hambe neostali. Ale to je už moja starosť. Všetko dám do poriadku, sílen. No a teraz, choďte, kam vás oči zaujíte. Išten hozad, fiam. Anička! Anička! Ale či ohluchlo, a či sa kdesi prepadlo. Anička! Anička! No čože už toľko kričíte? Lile, to chcete, aby človek bol stále na nohách. Ale dušička moja zlatá, nož vedeli, takáto umrndená čvár sa nesvedčí na paničku, tým skorej na pani rektorku. Prínetivo sa musíš mu každý deň ukázať. Ach, krásne a blúdne sa chovať, mu každý deň blúdne sa zhovárať, tak si skáš chválu a s tebou pán rektor. No, či neviete, že svadba bez mladého zaťa toľko stojí ako deravý lieskovec? Mladý zať sem, mladý zať tam. Tak si to považuj, ako by si už pred oltárom stála. Ale musí mladá nevesta. Tak smrť. Pritom by... Tak, a teraz daj všetko do poriadku. Aby nás pán rektor neprekvapil. Zareš dve kurence, rozlož ohňa, dones vody. Vúčatá, mám vypintvať. Už ale vary sa ti rozum čistí, už ale akože ich budem plniť, keď ich nevypitváš. Ale nechaj stať, aby sme v hambe neostali. Ja pospiecham k starej Rozárke, tá všetko vie, čo sa v meste robí, čo sa kde varí. Mám sa aj čosi súrne opýtať. Za pol hodiny sa. Dobre, o pol hodiny. Bude to o pol hodiny, ale s chvostom, kde vy zasadnete, tam hneď koren pustíte. Čo sa človeku pritrafí, že sa zahovorí. A hodinka dve. Ja nevieš ako, ale teraz len na okamženia. Vybraj o pol hodiny. Na môj pravdu by som sama uverila, čo mi tam moja mať hudie. No, a v tom by mala pravdu. Lebo som si na štedrý večer orgán a lanského roku kancelu liala. Ja, keď som nevedela, ako sa uvolala. Že je sloboda, to už vie. A ja by si ja nikom vynšovala. Ale sme sa vyparili, domine, prestan, ty si me. A ja vás už dobrej pol hodiny očakávam. Janík, aký skľúčený stúpa ten chlapčisko. Čože, onemel si, domine, Janík, že neprivítaš pána rektora. Lačný žalúdok vraj šteká, ale tuto mlčí. Ej, keby sa môj pán sused v tomto okamžení dostal k dvojušnému mliečníku cmeru, vie on, že by ho odúz neotrhol, až by mu dno uzrel. To viem, že na poludne ostatný kúsok chleba môžem povedať prehltol. Aj počúvajte, netárajte toľko, ale radšej dajte, čo kto máte, lebo tomu je prepitujem brucho mi už, až tá na chrbát vyliezlo. Počkaj si ešte, syn.
synku zlatý, napred za náručie raždína zbieráš, ale... sem donesieš, len potom si večeru odbalíme, ale... no, veď donieš, pán... donies 3-4 polená. Pán rektor, keď... Ja sa bojím. No čo sa smeješ, musíte niekto so mnou ísť. Stracho, prdko, hýbaj, pôjdeme s tebou. A pán rektor zostane na stráži. Janík, nazbieraš suchého lísia, kresivo tu hneď bude blčať. Učte se svůj národ milovati. Hučte Tatry, hlas ten k horám černým. Hučte Krakonoše k Uralům, peklo zradcům, nebe slávu věrným. Ak je ta Ľudmila naozaj taká šlachetná, ako ju Martin vychvaluje, sám za seba sľúbiť nemôžem. Lásko, lásko, ó, ty sladký klame, ó, ty číše slasti nejvyšší, kde se duše z duši pomísí, v citu jednom zem i nebe máme. Domine, pán rektor, zakrešte. Ty, Janíčko, mohol by si rozdúchať, keby mu to lačné brucho koľko toľko vetra vydalo. No, zajtra by nám lepšie poslúžil, keď sa pyro načeše do dobrej vôle. Dnes si to musíme sami vykonať. Janík môj, buďme dobrej mysle. Dobrej mysle, dobrej mysle. Prázdny žalúdok a človek má byť dobrej mysle. Počúvajte, keď mi nedáte na skutku niečo zjesť, mne sa bude prísť na mačku o čertoch snívať. Neboj sa, hladom nezahynieš. Chlapci. Von z kapsy, čo kto má. Parenica, kurčiatka. Janík, i ty si sa mal takto opatriť. Ja som dnes na poludne takýto maličký kúštik syra obriadila i išlo ma zaškrčiť. Ubožiačik. Za tú starú paničku, čo si na chrbte vláčil. Degrácia. Tu máš jedno krídelce a trtáčik, aby mi z očí neprišlo. A to kus, ako ovčí písk. Degrácia, degrácia. Tak. A teraz stúpaj tamto ku tej studničke vedľa cesty a donies vody som do kulačka. Ale vyčkaj, čo len si svoje odbalil, aby som nemusel tu ľudia z večery sadať, nie? Povesne, že jec. A neponáhľaj sa ako valuny. Ale každá vec má svoj spôsob, Domine Škrivánek. Majstrom sa žiadne nenarodí. Ani rektorom, no šta. A ty za majstra, ktože by pomyslel. Tak. Finis. Koronat. Opus. Tak, a sem ten kulak. Tak, a ja sa len zo žliapka napijem. Jaj. Čože tak stúpaš, ako keby si v putách chodieval? Jaj! Má toho! Hen, zbojník! Áno, zbojník! Taký mal kijak ako... Tvoja sprostá kotrba! Somarkovský! Mlč! Teba by Mechúrom vystrašil. Poďme, frátres, napijeme sa. A ty, Janíčko, ak chceš, tak tu zostane. Ja vám tu ani za ten Boží svet neostanem, pán rektor. A ani za všetky vaše úsilie. Čo však, ja si chcem smedu hasiť. Choďte a napite sa. Studená to vodička ako ľad. I tá voda je chutnejšia v Slovensku v kraji. Obzvlášte, keď sa človek celým kurčiatkom vopred nás stýča. Hľadme, že o tohto potmehúta. Chcem tie husle. Nech sa po doline rozlieha. Počkaj, až sa pán rektor vráti, potom si zabrnkáme. A ja si zatiaľ 2-3 záplatky prilepím, aby som na posmech domov neprišiel. Ten môj tatuško ti tiež tuší, nohavice Forbidovom popláta. A mint a madar monda. Chlapci, buďme veselí, ako mucha v kyseli. Mamka, pošli, čo mi treba, masla, múky, groši, chleba. Borci všetkom rozpredal. Thank you.
sa stará, my sa nestaráme. Kto sa stará, nech sa stará, my sa nestaráme. Keď sa mi dym z úst vynie, nedbám, čo svet zahynie. S dymom mi znie všetka starost, spolu s dymom moja mladost. Až sa sa stará, nech sa stará, my sa nestaráme. To sa stará, nech sa stará, my sa nestaráme. Trepe, keď ju popadne. Je sprostý. A zdále mám toľko rozumu, že mu nebudem pod nosom dýmiť, ty som vám. A pohán, bari bude spoločný starému i mladému tesnošilovi? Jaj, o tom potom, ale veď teraz mi vy požičiate. Daj mu štesia! Daj vám. Tisíca do tvojej pánskej matere. No, horká, že moja pánska mater. Čo si u nás nájdete, to by mucha na krídle odniesla. Krem duše a prázdnej kapsy u študentov nič nenájdete. A Barboru s husľami na kráľovú hoľu viem, že nepovlečiete. Tak vy ste tedy študenti? Pravda, že študenti. A jeden škubent. Žiaden poriadny študent na vakácie peniaze domov neprináša. Študenti tedy. Garazda! Musíme tých hladošov počastovať. Boháča derchu dobrému daje. Ej! Stop bohom do tvojej nemeckej matere! Čo by si to sa zajaca zniesť na vypláčky? Dobre, že si ho poobzerajte. Čo si tam robil v tej húšťave, čo? Jaj, Domine zbojník, ja prosím, za to nemôžem. Ja sa hneď vyplaším, čo sa len listoček na strome pohne. Pusíte ho. Zabíjaj! Chlapče, ty vyzeráš, ako by tvoj každodenný obed bola hladová polievka. A večera obzerance. Ej, veru, som sa ja naposledy do sýtosti v druhý sviatok veľkonočný napúkal, keď nás od našej mamy do Kežmarku posielali. Veru, nás tak krmia v našich menzách, na psiu smiechotu. No, Janík, či ako ťa tam volajú, aby si sa i na Rajnovú rozpomínal ako na Kežmarku. Pondelok na! Jedz až ti brucho púkne! Pási z teba drať budem, ak len omrvinu na pašiti nechá. Pási drať, chrba, ten musí celý domov doniesť. Tatuško mu ho najprv trstenicou vyrobí a potom podošvy vykrojí. Vyzde tá hruda v tebe, ako keby sa sneh topil na ohništi. Ty, Jani, a či by si ty takto... Nekoštoval čo? Janík, hriadne, sladké ako med. No už teda, na vaše zdravie, Domine Trojnoha. Domine Trojnoha. Dajže pozor, chlapče, aby si viacej nenabral, ako unesieš. Nuž a či nám nič? Hej, na vaše zdravie, chlapče. Na váš užitok. Ne, pán rektor. Hneď je pri sám Bohu po radosti. Už ale toľkým pijanom pijani murársky hostinec nepostatil. Janík! Ty si už viac nepustí, Janík. Keby naši Kežmarku statoční ľudia takto počastovali, nemusel by Janík s plačom z domu odchádzať, keď sa musí s mamičkou a s brinzovníkom rozlúčiť. Chlapci! Vás bolo počuť spievať, dnes sa tak dolina ohláša. Zahrajte mojim tú od zeme, oni sú do tanca ako šerci. No, čo? Prečo nie? Hore mu!
na zabučina, spevom hučí dolina. Ja sa pustím po zboji, nech si bača sám dojí. Do zboja sa chlapci majme, ovce s bačom zanechajme. Sem ten vatra, sem ho daj a valašku prichystaj. Do zboja sa chlapci majme, ovce s bačom zanechajme. Sem ten vatra, sem ho daj a valašku prichystaj. Chlapci, to bola pieseň. Už akokoľvek, tá stojí najmenej 100 dukátov. Sa s nimi! Hej, chlapci, sem sa! Kompánom na oferu, sem do klobúka. Nech sa i o 100 rokov rozpomínajú na Rajno. De gracias. De gracias. De gracias. De gracias. De gracias. Tak, kde ten kulač? Ojojojojoj, už hodne ločka, ale ešte aspoň dúšok pocestným na rozchodnú. Už by ste mohli z neho pásy drať. Hej, počuješ? No, žena, tu máš, napíše sa. Tak, ešte môj, tak, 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 tak. A potom spí až do bieleho dňa. De grácii. Do hlavy neudrelo. Ja mi už v očiach mrká. A ja si mi novú ľudská žuťa. Anžačie. Aj, to je, to je jedna z týchto párechto. Od stenou a šľachy. Jaký to život. Ani vám, párektor, nedám druhý termín. A ja? Pri zdravom rozume. Bona mnohta. Čože to tam s ním robíte, chlapci? Čo? Ani sa nepohne, tak som ho prikvačil. Chlapci. Tá. Pôjdeme. Na pod Tatry na teplú Žinčicu. Bystrým skokom do lesa. Lánce, chlapci, kolesa. Stále, lebo ti hneď fúzi namalujem. Nevieš, drich ma dám nepokladať. Sloboda, Janík, Horsa. Naši ľudia umrzli a s nimi sa i naše husle prepadli. Čo si hluchý? Čo? Hej, ale nás tí statoční ľudia pekne obriadili. Špopili sme sa a toto je pokuta, no. Hamba, posmech. Hej, ale si nám dal darom neostrachu. No? Tam za tou kladou ležala stará pani s tými blízňaty. Hneď voľnejšie dýcham. A to chlapčisko sa neprebudilo. Vstávaj, chlapec, vstávaj hore! Či nevidíš ranné zore? Ha, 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 chlapec kvačkami prikovaný. Či nevidíš ranné zore? Kámi, tvoja máter, či ma pustíš?
zobudili. Var sa prepadli, či čo všetci? Kto ma to tu takto poprivezoval? Veď ja sa z miesta nepôjdem. To mi nesvoboda. Ratujte ma. No Jani, čože sa nehýbeš? No čože sa nehýbeš, čože sa nehýbeš? Však ani rukou nemôžem pohnúť, ty somár. Vidíš, čo ti tá otrava, tá pálenka porobila? Teba pošinulo. Počúvaj, keď ma okamžite od to neodmajstrujete, tak ja vám tu na skutku dušu vypustím. Vlci, býci, mravci, neboj sa nič, neboj sa nič. Toto poleno ti sem guboku položím a teraz sa bráň, ako vieš. Mama moja! Mama! Dosť Božia tu. Janíčok, Janíčok, čo sa ti to len prihodilo? No veď počkajte, veď sa ja vám odslúžim. Ja keď prídem domov, ja to všetko našej mame porozprávam, aby si vedel. A vy, Domine Martin, vy sa ani neopovážte priblížiť k našej Janičke. Keď nej prídete, ja vám takto dvere pred nosom zaplesnem. To mi ver, to naši kamaráti z Bojnici urobili. My sme zaspali a tí medzi tým uvrzli. No, Jani, keby si nebol zadrýchmal, i teba by boli ako nás obdarovali. No, Jani, ak sa o tú Aničku so mnou porovnáš, no. Tu máš jeden ako závdavok, či ma rozumieš? Už keby boli dva, no. Ešte lepšie by som rozumiel. Teraz ale, prátre, žarty na stranu. Už sa zore zapaľujú a cesta ďaleká. A zajtra, ak sa i ponáhľať, nebudeme predsa s kravami a síce po záhumni do Kocúrkova dvojdeme. S kravami? A ste ľaťom? Ak sa Janík ešte od nás na krížnych cestách neodrazí. No a teraz, pán Švagor, tie fúzy dolu. Tak ti pristanú ako psovi piata noha. Tak. Potom sa niekde pri potvočku poriadne umieš, lebo by sa východnenia mohli nazdať, že ťa majster poslal kochy vymetať. No, už len toľko nemajstrujte, tak ešte túto tak. Marišku na chrbát. Čižmičku. Tak. Až tých aj no, čutorku. Môžeme. Pekný život máme, kto sa stará, nech sa stará, my sa nestaráme. Kto sa stará, nech sa stará, my sa nestaráme. Toľké časy trčí. No a kde si v stodole odpočíva? Máš pravdu. Aj predošle vakácie tak učinil. Okúňal sa v tej oškobanej uniforme sa ukázal, až mu hladce z túto komory ukázal. No i teraz tak bude. A skážel, že ten chýr máte, že prišli? Jaj, na vlastné oči som ho videl. On pozná, kedy sa a koho? Už kohože? Nového pána rektora. Ej! Ale či je to len zašuhaja ten pán Slobana? Elektrikár! Takého muža by som ja vyšovala. Vy ste sa tuším až použiť, to ste ho zaľúbili. Dušička moja zlatá, aká by som ja len šťastná matka. Je, keby som sa ja toho šťastia dožila. No, nie, má matka by mi ho veru závidela. Idem niečo na hlustri potrebovať. Matka! Zabehni pani rektorke, aby mi poslala to i to. Marka! To akože ku mne. No asi nie, keď sa človek nemôže dočkať. Ja ideme k tebe na priatky chodíme. No a otec, ten biblista, môže s pánom zaťom diskutovať. Obzvlášť, ak sa mu zavdá príležitosť o jeho maďarskej Biblii diskutovať. Aj čo o tom potom? Dnes ešte ani Biblia, ani funebrál, ani maslo, ani priatky. Ja neviem, čo vás to dá. Mladý pán, kdeže sa podelil, lebo sa mi zdá, že som slyšal mladého suseda s niekým vo dvore diškurovať. No a vy ste mu strachu nahnali. Ja som sa ho už dosť nahľadala, navolala. Nemôžem sa ho dovolať. Veď on vykvitne, keď vylačnie. Merdvaj, ujúk, sanka zlak. Vezmi tie rezance, daj ich do pahreby.
nech sa mu zahrajú. Ani krok, mne sa všetko tak vidí, že mu hneď na frušník obzeráncov navarím a kuťa v fajtának, že nebude vedieť, či má dvermi alebo oblokom vyskočiť. A dolož aj za lyžičku masti. Megaj, však ja mu pridám masti brezovej aj lieskovej. Nie, že tak. Pozri, že to s vekom všetko prejde. A bodaj by sa len tých starých podľa toho držali. I vám, pani suseda, služobník, panna Anička. Vítame vás, pán Martinko, vítame vás. No, a akože sa mávate, somsedúram? My sa nemôžeme pochváliť, ja vám akože sa viedlo na ceste. Veď vám to už iste všetko Janík vyrozprával. Ale somsedúram, vy ste akýsi namrzený, nie ten veselý Jánoš Mešter. Ten chlapec mi nejako neschodí z umu. Povedzte mi, Marton Uram, či sa dá z neho ešte niečo vykresať, alebo nie? Postavte ho do maku, alebo do konopy, máte hotové strašidlo. Od samej Lučinej vám na Sára chodil až po východnú, ako valasi robia, keď chcú gazdu presvedčiť, že mu veru tú bekešu vlci roztrhali. Len aby som mu ja jeho vlastné podošvy nepodbil a nohavice aj bez krajčíra nepoplátal. Už tak, a už vás len prosím, aby ste mu neublížili, aspoň mne kvôli somsedúra. Legaláb, megláb, si jazoma, tatárata. Ani to, kiere malášam, ani to. A vy, panna Anička, akože sa mávate. Už je, všaková keď. Deň po dni v práci na poli. Tým, že ste ma poznali, tak som ohorela. Veď to slúži pracovitému dievčaťu na pochvalu. Čo je šeptom, to je s šertom. Ono by sa to dalo i nahlas povedať, somsedúram, keby ste boli takej dobrej vôle ako za onoho času. Chceli by sme sa ja a pán rektor túto za Aničkou trošku pozhovárať. Nembánom, len všetko pri poctivosti, aby sme v hambe nezostali. Porúčam sa. Štenhýver. Tešík! Štenhýver, Marton Uram. Štenhýver. Poď, ale hýbaj, nebojže sa, neboj. No, boskáš tatuškovi rúčku. A darmé, kazen si vypúšuješ a bude svetý pokoj. No, poď. No, neboj sa. No, tu poď. Vítaj, kvietok, vítaj. Je hotové strašidlo do konopy. Na prvý pohľad vidím, že budeš súci v kocúrkové husí pás. Si do sveta netáral. To mohol aj v kocúrkové školu odbaliť. A nebolo treba v kešmarku toľko na ňu vynaložiť a na tých hrdých profesorov zarábať. No veď ťa ja naučím, ak ťa tí vychýrení profesori ničomu nenaučili. Pošleš im teda a oni ti volá na zadbožu lapátu šlíkem. Máte len toho jediného takto uvíte. Či nevidíte, ako to celovo trasiem? Veď ja aj teba vytrasiem. Tebe i jemu krk vykrútim lapátu šterem. Božičko, Janičko, že tak si... Hrom a peklo, sotva, že prišiel a už páška letí. A toto je čo za žabý kláč? Perlož studentovi a je žabý kláč. Teda mladý pán Tesnošil na takéto daromnice premrhal, čo starý Tesnošil po tu tvári vyrobil. Tato, veď to som si ja za tie grušíky kúpil, čo mi mama od toho maca sklená. Hrom a peklo, tak teda mamička posiela svojmu márnotratníkovi peniaze bez vedomia otca. Toď na vidíš ovocie svojej slepej lásky, len si ho dobre poobzeraj. Jobra, balra, rindroj, avita, maďar mondia, a poď... Aj. A toto, že je čo?
toto je tvoj katechizmus alebo donát, tak my už začíname aj fajčiť. Vidíš, vidíš, čo si svojou štedrotou narobila, pán syn bosý, otrhaný, ale fajky si kuchuje. Tato, veď som si to ja tam v krčme v kešmarku pod kolom. Ale, ale, tak ty aj to vieš, ako sa krčmi v kešmarku volajú tisíc hrmených do teba. Ember, šígeš, ember. Aj, gazember. Tak toto je tvoj orbis pictus, trón, miesto amohamas amat, a tu miesto mentalité. No počkaj, veď ja vás vezmem na paškál obidvoch. Ja vám narežem na rováš, jeden mi druhému. Ja vás naučím po kostole. Ani kniaza, ani richtára potrebovať, lapátoš, terem tete. Vár, majd megraklak, ördök, szántson meg. Dobre, že si močal. Nebo to takého sršňa, ešte viac rozsrší. Ja. No ale teraz pekne sadni. A porozprávaj mi, ako sa ti tam hodilo. Jaj, mama moja. Všade dobre, ale doma najlepší. Veselý by on bol ten život študentský. Len keby nás tam trošku lepšie krmili. Jaj, veru si schudlo, schudlo si. Mamo, ja im tak vravím, že ja radšej na remeslo pôjdem, ako by som mal hladom mrieť. No, ale otázka znie, či si sa aj bolia čoho naučil. Oče náš. A po latinsky. No. Pater noster quies in celi sanctificetur nomen tuus adveniat regnum tuus fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis et cetera et cetera. Et cetera. A mamma, a toto sunt sa najradšej modlieva. No. In secula seculorum. Amen. No. A nemčina? Jaj, už nemčina. Tá prekliatá nemčina mi akúsi nechce do hlavy, no. Oh. Latinsky ste videli, to hej. No, to vieš, to vieš, to vieš. Ale v nemčine pokoj, mama. Ja som im tam skoro o rozum prišiel. No, nedám ja tvoju hlavičku viacej mučiť, nie. Ako majstrovského syna spravíme ťa do cechu, oženíme a nebude ti treba ani po vandrovke sa túlať. Jaj, mama. Čo? No, ale, ale maďarčina. No, daj ty mi Bože. Otec umelý je od rána. A už si sa aj voľa čomu priučil. No. Salmát, no. Kosot, syna, pečenie. To znamená, že pečienka. Pitvarba, mesiaroš, pálinka. Ječka tu, háro, myť, ostohyť, mega. No, vidíš. Špele, maďar, pele. O, moja ubolená, v hlavička umučená. Aj. Všičky. No, ale všetko to vymijem. A vieš, čo som ti prichystala? Krásnu bielu košielku, ani sneh. Aj pod zuby som ti niečo prichystala. Aj pivca som ti prichystala. No tak poď do kuchyne, lebo by sa otec vrátil, zase bude hladovať. Kavalieri meškajú. Tento rozmarín je pre pána rektora. Ba, už si si rozmyslela? Ale čo si on pomyslel? Vie on, čo má žena v svojej mysli? Kde len ten sused tak dlho meška? Mama! A zacítil sa urazený, že som so slobodom hovoril. Ale veď pán rektor aj sám potrafí. Jaj, len keby sa mi do tej školy nenanosil. Ale ja zdaľ má toľko rozumu, že uváži, či dievča bola, čo má, či nie. A po tebe by sa mu pekné grunty dostali. Tú záhradu pod zámkom a to humno na doline by som nedala za všetky jeho kapitály. No, zavrím ústa.
Daj sa mi svete. Rektorová Ľudmila. Pukáte za Sixama. Ako hovorie vám tvoj nocný otec? Á, už sú tu. Mama. Poď spolu. Poď, chytu, šikom. No, tak tam budeš. Ako ten aniel vyzerá. Krásna. Mama, čo ma pýta? No, keď zaklote, potom povieš pekne. Heraj. Heraj. Hej, hej, rozumieš? No, a teď sa srdce. Kúpte fľašky, sklenice, poháre. Á, to by sa pravda všetko spotrebovalo, ale ste prívčas prišli. Ohláste sa druhý raz, naši študenti včera privandrovali. Navštívim vás, keď sa z huty navrátim. Aj ten sklenár má akúsi známu fyzonómiu a neviem si namysliť, kde som ho uvidieť. Á, bodaj by bol tam ostal, kde bol. Iba čo mi všetky koncerty pokazil. A kde sme to zastali? Počkaj. Aha, už viem. Keď zaklope, povieš pekne heraj a urobíš kompliment. Tak, srdce moje. Čo mám povedať? No pekne ho privítaš, vieš. Tak celkým tak na zľavo. Vítam poníženie. Teší, že máme to šťastie. Teší, že máme to šťastie. Vy ste píši? Áno, ani by sme to neočakávali. Už je to. Stajte, harenky drotovovať! Pani matko, stajte! Poď, čerti! Musím sa zľakla toho ničomníka! Hej, paničko, i vy ste še tých malovém veršíku naučili. Do tej gamby by vám odrotoval, by ste tak pogrobiansky neutoreli. No ale toto ako by nám na trúc robili. Ale ja už počínam mrzeť ten pán rektor. No ale ty ho len pekne privítaj, podaj mu stoličko a povedz, nech sa ľubi sadnúť. Nech sa ľubi sadnúť! To už nie sú drutárske kroky, ale čo si maminého psa v tichosti blíži. Mamička, to nie už po kroku, poznaj duchovnú osobu. Takže... Ja niečo mi škovať! Ale, Marisa, prečo vás trhlo, či čo? Už nemáte mi škovať! Ale toto je to, ja tu puknem od ní. Á, mama, čo vidíte, tam kráča, ako by ho bol niekto narážený. To je on. No, pravdepodobne sa vybral pánu inšpektorovi. No, nech len ide. Ale to viem, že z môjho domu ani len za ne, keď blata nedostane. Škoda, starého pána. Choď a odstav duhovedzinu odo mňa. Ani tam už nepríde pod jeho zubu. Všetko tam susedá. Ale počkaj. Veď ja sa ti odslúžim. Ty, počuj. Ja tebe krk vykrútim, ak mi s tým kompánom čo len slovička prehovoríš. Už ja vidím, že ja z teba ani trošku radosti nebudem mať. Vieš. No a ktože sa blázne za tým rektorom? Či ja, či vy? Ešte prišiel, ale toho Mores nemal, že by sa bol pred svojím inšpektorom ponížil. Musí neznať, kto mu ku chlebu dopomohol. Servus humilimus domine spectabilis. Servus humilimus. Unde? Kez Marquino ad obsequia. No, tedy náš pán rektor. Čože ale tak pozde? Včera sme veru pozde, aký som prišiel z cesty vyznojený, zaprášený. Nebolo by sa svedčilo vašej urodzenej milosti predstaviť sa. No to sa mi ľúbi. Ergo Kezmarkini. Ja som tiež študoval v Kežmarku ešte subdomino Clarissimo Podkonický. To bol profesor. Jeho pamiatka trvá až podnes. Nezveru ani v prešporku nemáte jemu rovného profesora. Ako by sa dnes na neho díval? Dobre spievať, učiť čítať, katechizmus, kurz aritmetiky, písať
da ktoré piesne naspamäť a punktum. Čože inšieho rektor potrebuje? No, či sa nám snívalo o tom štiesti? Naskrze nie. Dozí ten kňaz proti nám brojiva toho starého zastávom, ale jemu na trúce. To mi vraveli, že vaša urozenosť udatne za mňa bojovala, ale neznám, ako som to zaslúžil. I ja z Túlca pochádzam. Môj neboštík otec sa tuto priženil a ja som tedy Aranízve od koreňa kocúrkoven. I ja som sa tu osadil a moju kúriu som dal môjmu pánu strýkovi do arendy. Ja mám hálištenek, čo potrebujem. Rektorovi tiež dávam jeho kompetenciu. Nie je toto kýrem tá najpodlejšia štácia. Len tie klobásy môžete veru nimi záhradu opletať. A slaniny, domine humanissime, slaniny, celú školu by ste samou slaninou mohli pokryť. I to je reč, lebo veru tá strecha na škole, ej na môj pravdu. Kýrem to sa všetko stane, len paciencia, paciencia. Viete dobre, že matky nevedú deti s prázdnou rukou do školy. Múky, masla, kaše, brinze. Každá, čo môže, tým sa zavďačím. To uznať musím, že pri takýchto dôchodkoch hľadom nezahyniem. A za šťastného sa pokladám. Nej, veď veru aj môžete. A ak chcete svoj stav premeniť, vám ktorýkoľvek z našich mešťanov svoju dcéru dá. A tu veru i tatíka z domu máme, čo i 6 vykrmených volov do Lučenca popredajú. Len sa tam majte okolo céry môjho kmotrovej. Býva oproti škole a budete susedia. A nadovšetko, maďarčinu mi v škole nezanedbávajte. Rád by som ju, pokiaľ mi pán Boh života dopraje, rozkoreniť. Lebo kýrem, náš rod je veľmi starodávny, my z opravdivého kmeňa maďarského pochádzame. Či ho vidíte tamto na stene? I ten bol pánom z chudoby, lenže z druhej línie. Ten sedel pri kráľovskej tabuli. A kiraj tábla, nál, ako by sa to vlastne malo menovať. A u môjho neboštíka, pána otca, pán Stríc, bol okolo 50 liet Jurasorom, Eškútom, prísažným. Tamto, hľa, leží palož môjho pradeda, ktorý im pri Belehrade, Belgrád, Laudona, sprostred 12 Turkov vysekal. Udatná chlapina. Veru tak. A to vám na svedomia kladím, na to vás upomínam, že sme vás pod tou výminkou za rektora povolali. Aby som deti maďarčine pilne vyučoval. A to aj urobím, lebo viem, že bez maďarskej reči si na dnes v Uhorsku ani chleba nenadobudneš. A keby to šlo po hlave nerozumných, nebolo by bez nej ani hlásnika v kocúrkove. Ja som to u nás ten obyčaj uviedol, aby sa deti na ulici po maďarsky klaňali. Joregelt eštít. A Ďoništen. Ja vám viac poviem. My sme sa Voždianoho oče náš po grécky modlievali. Ale preto sme sa aj po maďarsky naučili a slovenčinu nezabudli. Tá sa musí vykoreniť. Mihej nelve druhát iš sokášt elhaťtok. Azonnal meksintök lenni a migvaťtok. Ilien. Ale mi to musíte vysvetliť. Lebo vyznať musím, že mi z tej maďarčiny mnoho z hlavy vyfučalo. Uj, dávno to bolo. Akuráte ezer hýcas, hýcas, etven, et, keď som ožiansku školu opustil. Už to by asi toľko znamenalo, len čo si zvyk o dev jazyk zavrhnete. Čím ste boli posiali, tým byť prestanete. To sa mňa netýka. Na Uhorsku. Maďarsku, Kier. Ani nemýlte ma. Na uhorskú reč a uhorské nohavice, uhorský chlieb a uhorskú víno, uhorský dohán, uhorskú slaninu, uhorské fúzie, etc. Nič na svete. Veata simplicitas. Veru tak. Vidím, že je vaša urodzenosť prepijatý priateľ maďarčiny. Dal by za ňu i čo nemám. Tento krk by som obetoval. Ja nie. Za maďarskú gramatiku by som si ja nedal krk vykrútiť.
Ale to ma mrzí, keď naši mladí ľudia, rodom Maďari, sa cudzím rečia mučia a svoju zanedbávajú. Ember, šíješ, ember. Ja si znám maďarských spisovateľov vážiť a to ma velice teší, že krem Tesnošil Jánoša budem mať príležitosť takýmto težúral Eťkyri, co odváldaný, mert i za mondom. Ja milujem, a to dešperátne, maďarčinu, ale hiába mi kordarmo. Povedal som vám, že to dávno bolo a dodnes sa zabudlo, čo sa vo Žďanoch bolo naučilo. Ečím. Kostolník. Čože rozchádzate? Zavediete pána rektora do školy a ten starý pán si musí druhé miesto vyhľadať. Tomu povedzte menom slávneho konventu. No, ale ak ho pán rektor i ďalej postrpí, ja proti tomu nič nemám. A lásol Gája. Toto sa vy so mnou darmo hádate. Hneď zajtrajšieho dňa sa máte o novú hospodu obzerať. Nový pánek, ktorý je hneď tu. Termín sa vám dal do Petra Pavla. To je ako by z dôsum kvapilo. Žele, či si môj ubohý otec toto za 30 rokov vyslúžil, aby ani len ako ten mizerný nájomník nemal k tebi hlavu sklonil. Prosba nebesá preniká. Utečte sa k slavnému konventu. My s pánom inšpektorom sme už o tom hovorili. Keď je človek v úzkosti, má sa skrčiť. Ďakujem vám, aj pánu inšpektorovi. Čo mi Búh chce, to sa vždy stane. Nebojte sa, otec, nezahynieme. Pani veľkomožná slúbila ma vziať za komornú. Môj plat a vašich 30 zlatých v nej vám bude dostatočný k poctivej živnosti. Moja milá dcera. Ja vám chcem celú svoju mladosť a všetko pohodlí obetovať. Buďte spokojní, mysle. Len od vás závisí, či chcete so mnou prebývať, pokiaľ sa vám ľúbiť bude. Nerozumiem. Ja vás chcem, ak tomu vaša dcéra nebude odporovať, od dnešného dňa za svojho otca pokladať. A Ľudmilka, včerajšieho večera, keď sme vás s Martinom stretli, keď som videl prívetivosť vašej tváre, Ľudmila, nemajte mi za zle, že sa osmelujem vás požiadať, či by ste sa odhodlali čiastku tej lásky, ktorou ste doteraz otca milovali, so mnou si podeliť. Pán Sloboda, vôľa moja je podrobená vôli otca môjho. V takejto záležitosti otec nemôže dcere predpisovať. Dcera moja, ak ty privolíš, ja ťa s radosťou tomuto šľachetnému mužovi oddám. S mojou pravicou vám celé srdce odovzdávam. Ľudmilka. Sáky s vozom. Budú, že to mamičky čelo krčiť, keď sa ten chýr dozvedia, že im pán rektor konsekty pokazil. Cej. Deti moje, žite v láske a svornosti, tak ako som ja s tvojou matkou žil, ktorú si ty nepoznala. Co Búh činí, vše dobré jest. Ja neviem, čo toľko dudrete. Ako by to bol teraz poprvýkrát urobil? No, ale tikšie, zasa bude harmatanc. Ja budíme,
Oba lapáto šterem teče a zlé tetlen, to sa nejako neprace do mojej hlavy, nech si svedovali, čo chce. Ba, i na to treba dbať, čo svet hovorí. Algaš pášar v hostinám štítniku a mňa majar môžem. Vedzte vy celý halgáš a to deň po dní. Ne, peček, merdmaj, meksánka zlak, či za tvoje peniaze pijem, čo si ty doniesla do mojho, krom tela a duše svojej, holá ako prst. V mojom dome mi nikto nerozkáže ani kňaz, ani vici špánč, rozumieš? Ale by som to už 100 raz od vás počula. Veď počkajte, len žerte, až aj vy z vlastného vyndete nahý ako prst. Ako? I včera karty, i dnes karty, i včera už tam odpočívala, i dnes vylihuje. Ako len do sveta blúzni táto haraburda. Pán Kmotor hovoril? No čo hovoril, že ste sa otelili. No to vidím aj sama, aj bez punkta. Pán rektor sa vám otelil, pán rektor. Čo? Ale to by bolo priskoro. Ale pálenka z vás hovorí. Niekedy aj z vína a pálenky pravda vyteká. Všeď chceš vedieť. Obrabčil sa, obrabčil. Ožení sa? Kto? No všeď sú ani minca a pán rektor sa vám obrabčil. Ale nie, kto vám to povedal? Pán kostolník zo školy rovno do krčmy bežal a všetko mi na vlastní rozprával. No ja sa tu prepadnem od hanby. No ale to sa už ozaj môže slepou láskou menovať blázony s bláznom. Žaliči, ozaj tie prázdne kúty v škole nevidel? Nefečak je tých anderdek videl. Veď keby si to bol vzal nejakú poriadnu mešťanskú dceru, ktorá má svoje grunty, no čo by mu bolo chýbalo? Dáte mlieko. Lúď vám zaživa v kocúrkovi a po smrti v nebi. Hej, ale z môjho domu nedostane ani omeliny chleba. A v tých kordovánových čižmách sa tiež nebude prechádzať, čo som mu chcel prikrojiť. Či viete čo nového? Ve to už vrabce na streche čvirikajú. Keďže vám to už povedala. A vám kto? No a vy by ste to boli zamlčať však. A vy dvečo, že ste na to povedali? Anička, počom farba? To si mi prosím, to padá na vašu Uršuľu. Moja dcera nie je žiadna Uršuľa. A poč sa ten mladý zať osadil? A ktože ho k obedu očakával? A u koho že nocoval? A ktože povedal, že neminie pol roka, čo jeho dcera sa na turčiansku repku dostane. Moja dcera sa neutisla na repkára. Ktorý sa moja dcera utisla? Dajte mi Bože, rektor, veľké šťastie. No, do šťastia, pre hrnčiara. A pre čižmára, drotára, a sklenára, a miškára. Repe, miškára. A nie, pani rektorka. A nie, pani matka? Tesno šil uram, len aby sme v hombania zo stolička. No poč. Ebania bosorkáňa, čo to ona spomína tam za miškára? Miškovalni a zem maďar so? Podaj by si bola krvný kľúča. Ty, počúvaš, oči ti vyškriabem. Ak sa ešte opovážiš vycírať na neho zuby ako doposavať. Ako doposavať, Regen, montam, Regen. Da mi jasná, ako by slepý mavaril, ako by... Slyšte, ja Almešter! Ja chcem mať pokoj a vy robiť dratvy. No, robiť... to vám potrvá až do súdneho dňa, ak budete tak pracovať, ako ste pracovali. Ja chcem mať pokoj. Majd meglášuk. A teraz jo i sokat. Už odbila 10. hodina. Nie, dieťa moje, nie. Chváľ každý duch, hospodina. Bolo. Happy.